Tak, takže čaute, nás pri tomto Jungle silvestrovskom špeciáli. Takzvané video raz za rok, takéto spravím, nevadí. Dneska budem tuto s týmto retardom, volá sa že Lukáš Šulec. A dneska, povedz to tým 10 minút. no, sme v Jungride, tak budeme robiť, že na každé písmeno jeden trik. Jungride, máme J a dáš trik, ktorý si buď to obsahuje, alebo nejaké kombo, ktoré to obsahuje. Chápete? Ak áno, slačte jednotku, ak nie, slačte dvojku. A ak to máte úplne urytí ako ja, tak ideme na to. Takže prvé písmeno je J a pôjdem fudgem 108 a odídem halfcapom tam vzadu, môžete vidieť presne tam, kde ukazuje môj prst. Tam odídem halfcapom, tú 108, tam. Pripravil som si Food Gentle Whip. Dobre. Nič iné ma nenapadlo. Mám do toho naskočiť, alebo... Nemusíš naskakovať. Len tak, keď to nevieš, no. Idem asi nájsť iné trik na... Jo, dobre. Vyskúšajme, uvidíme. Čo si vybral? Ako? Čo si vybral? Ninja Drop. Dobre. Yes. Takže Lukáš si vybral Eliab 108 bar. Obsahuje to U, up, hej. A pôjde to na tomto rohu. Pôjde Eliab 108 bar. Tam sa na to pripravuje. Už nám ide. Tak uvidíme. Krásne to začal. Ale nedal Báro. Yes! Co si vybral? A ja som si vybral Condor Zap cez druhý fanbox. Kurva, aké to bolo písmeno? K. Dobre, ja idem na písmeno K, Truck Driver. Na tento fanbox. A za 20 minút nám ide vlak, tak to idem rýchlo urobiť, ak to má za sebou. Tu by som to video ukončil, dáme si to na dve časti, lebo Lukáš musel ísť na vlak. Takže bude to na dve časti krásne. Jednu časť vydáme skorej, druhú neviem kedy, lebo dostať Lukáša do Šurán to je ťažké. A ak sa vám to video páčilo a dokúkali ste až sem, tak poprosím si aspoň ten like, jeden. Iba jeden chcem, neviac. A užívajte.